dnes je to v takej divnej pozícii, ale teraz momentálne som v nabíjačke, sa nabíjam, takže vlastne budem takto teraz toto jedno videjko natáčať. A je to teda Ask a otázky mi písala teda Šlejch Krisna Leo, takže ďakujem. Budem sa snažiť naň, odpoviem teda úplne na všetky a dúfam, že sa vám teda páčilo vlastne moje nové intro. A ideme na prvú otázku. Prvá otázka. Jak sa máš? Mám sa dobre a asi tak. Kolik máš šlejch? Keď som ich počítala a 36. Áno, 36. Nejšlejch. No, takže môj najobľúbenejší šlejch je toto a týchto dvoch koníkov. Takže to je Vichor a to je Nala. A to proste je teraz moji dvaja najobľúbenejšie. Proste moje dva najobľúbenejšie koníky. Nejzvíře. Ospravedlňujem sa za moju češtinu, nie som moc dobrá v češtine, ale chcem to čítať tak, ako to bolo napísané. Takže ja sa vám za to ospravedlňujem. Ale moje najobľúbenejšie zvieratá, takže králik, kôň, pes, mačka, liška, vlk, akadejaké také tie mačkovité šelmy ešte. Ďalšia otázka. Jídlo, takže ja mám najradšej pizzu, popcorn, hrnolky. Ešte mám rada palacinky a ešte ešte mám rada cesnakovú polievku a ešte halušky s brinzou. Halušky s brinzou, tie sú fakt akože tiež dobrota. To si trošku napravím asi pozadie. Tak. Lepšie. Nejpití. Takže čaj, voda, kakao. Kolik ti je? Nemusíš říkat. Tak mne je 12. Nejstarší šlejch. Tak môj úplne prvý šlejch bola vlastne táto lipicanská kobyla. Ale najstarší ako rok vydania je tento a je z roku 2008, je to teda Tinker sa mi zdá, takže ten je z roku 2008, takže takto. Najnovejší šlejch, tak môj najnovší šlejch je Valach, je to vlastne tento Valach, nie som si istá presne plemenom. A pretože asi akože tie šlejch na také nejak neštudujem. Nejhříbatko, tak ja mám dve. A obi dve vám ukážem, takže tento od toto žriebetko od Lipicana, u mňa je to teda Oliver. A druhé žriebetko je toto a je to teda islandský poník. Takže títo dvaja, ale ja som si to dala, proste u mňa to není islandské žriebetko, ale no, to je jedno. Máš mne ráda na druhém kanále Happy Leo XD? Áno, mám ťa moc ráda a rada pozerám tvoje videjka, mám u teba odber a asi tak, čo mne ti povedať. Máš rada Mínu? Akože, ak je na mysli tá youtuberka, ako keby, alebo ja neviem, ja akože Mínu úplne nesledujem, ale na YouTube som videla nejaký kanál Mína, tak ak je to táto Mína, tak ju nesledujem. A neviem, proste Mínu nepoznám, takže asi nič k nej nepoviem. Vzory. Takže Šlejch Kobylka CZ, Šlejch Ashley, Šlejch Veruška, Šlejch Natálka, Happy Leo XD, Šlejch Beauty, myslím, že je to Šlejch Beauty.
A na ďalšie si bohužiaľ neviem spomenúť, prepáčte, ale ďalšie názvy, neviem, Šlejchkiki, alebo takéto, Šlejchstela, ešte som si spomenula na Šlejchstelu, a Šlejchkiki a kone, alebo niečo tohto typu, neviem, nie som si istá, keď tak vám ešte poviem, ale asi nejak Šlejchkiki, neviem, presne. Nej, barva. Takže čierna, modrá a zelená a akože aj bledofialová asi. Ďalšia otázka je, kde som? Sen a cieľ na YouTube. Takže to je, asi tých 35 odoberateľov by bolo fajn dostať, keďže už je 30, wow, akože fakt, ja som len dnes točila videjko, že vám ďakujem za 29, zrazu je 30, akože ja som o tom nepochybovala, že sa nájde nejaké zlatíčko, ktoré mi dá odber, ale wow, je ich už 30, ja vám moc ďakujem. To je fakt obrovská zmena oproti mojim začiatkom, ja viem, moje prvé videjka neboli nejak prepracované, akože aj tieto by sa dali zrejme urobiť lepšie, ale tak sa snažím na to nejak. Takže asi tak. Zbieraš i niečo iného než šlech? Takže ja som zbierala vlastne LPS. Pečopákov, Little Pet Shop, ako tomu chcete hovoriť. Ale už ich nezbieram, pretože ma to prestalo baviť. Proste, už keď som ich mala takých 50, tak som si vravila, že wow, som akože to dobrá, 50 pečopákov, wow. Ale akože neberte to nejak, že by som sa s tým vychvaľovala, nie ja. Akože viem, že ich, akože ostatní ich majú asi viacej. Ale proste tak som sa cítila, fakt asi, pred tými dvoma, troma rokmi, keď som ešte zbierala pečopákov. Ale nie, už ich nezbieram. Prestalo ma to baviť a pečopáci ma už toľko nebavia. Proste nič. A mám ich teda teraz okolo stovky, ale no, proste sú len na poličke. Moře nebo chalupa? More? Neviem, akože na chalupe som už bola, ale pri mori to akože nie, tak asi more. Nejbarva kone? Vraník a strakáč. Myslím, že sa to tak to nazývajú, ja si nie som istá. Ale akože mám rada aj biele kone, ale neviem, ako sa to presne nazýva. Nej, plemeno, kone. No, takže Pinto, Knapstrup, Antal, Arab, Huffling, Hanover, Frýsky kone, Fjord, Lusitan a a to je asi všetko. Aha, Black Forest, ešte Black Forest, prepáčte, ja som si to zapísala akože na papier, aby som nezabudla z jednej koni, ale ja som tam si to zle poznačila nečitateľne, takže sorry, ešte Black Forest. Ale neviem, či to vyslovujem správne, ale nejplemeno poníka, takže mám najradšej šetlenské poníky. A ešte mám rada šetlandské poníky a islandské poníky, tak. Máš domáci miláčky? Áno, mám králička Tracy, s ktorým som už točila asi jeden alebo dva YouTube shorts. Asi tak 4 YouTube shorts. A sú akože pomerne novšie. A toto bude koniec asku, trval teda 9 minút. Akože, mne to nevadí, ja mám veľa času teraz, pretože proste mám veľa času. A to bude na dnes všetko, no akože neviem, či úplne na dnes, pretože dnes by som ešte mohla točiť videjka, pretože ja som sa fakt teraz chytila do natáčacej, neviem, proste som pár, už toto je asi štvrté videjko, čo dnes vydám, takže ja som, mám za seba rada, že som dnes taká aktívna. A aktivita to dnes možno nekončí. Ešte uvidím. Majte sa ale zatiaľ pekne.
A uvidíme sa u ďalšieho videjka. Tak, pa, pa!